krajine vychádzajúceho slnka na ostrove Okinawa sa z pradávnych tradícií zrodilo bojové umenie, ktoré v sebe nesie filozofiu tela a ducha. Postupne sa pretvorilo na šport karate, ktorému sa venujem ja, Julian Enrik Smoliga. Mám 17 rokov a bývam v Senci. Venujem sa športovému karate v disciplíne kata. Trénujem v klube Športová škola karate Bratislava. Karate som sa začal venovať v 7 rokoch. Po veku 10 rokov som sa stal prvýkrát majstrom Slovenska v kategórii kata aj kumite. Odvtedy som majster Slovenska v každej vekovej kategórii. Momentálne som úradujúci majster Slovenska v kategórii juniorov, ako aj seniorov. Posledné 2 roky som zaznamenal úspechy a víťazstvá na medzinárodných turnajoch v zahraničí nielen medzi juniormi, ale aj seniormi. Na seniorskom svetovom pohári K1 Premier League Salzburg 2016 som spomedzi 82 pretekárov z celého sveta obsadil 7. miesto. Vo veku 16 rokov som na najstaršom a najväčšom medzinárodnom turnaji u nás, Grand Prix Slovakia 2016, získal prvé miesto medzi seniormi. Vďaka dosiahnutým úspechom som zaradený do reprezentácie Slovenska juniorov ako aj seniorov. Momentálne som v príprave na nastávajúce majstrovstvá Európy v Bulharsku, ako aj majstrovstvá sveta 2017 v Egypte. Som nesmierne rád, že sa karate stalo olympijským športom a v roku 2020 sa prvýkrát predstaví na olympijských hrách v Tokiu. Mojím cieľom je dosiahnutie úspechov na majstrovstvách Európy a majstrovstvách sveta, avšak mojím najväčším snom a cieľom je dostať sa na olympiádu. Bodový zisk zo svetových pohárov a medzinárodných zahraničných turnajov slúži k nominácii na majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta a olympijské hry. Avšak účasť na zahraničných turnajoch, ako aj sústredeniach, je značne finančne náročná. Som odhodlaný a pripravený sa naďalej zdokonalovať a zlepšovať. Preto chcem osloviť vás, aby ste mi pomohli splniť si svoje sny. Medzi moje najväčšie úspechy patrí 2. miesto a titul vicemajstra Európy na majstrovstvách Európy 2015 v Curychu. Stál som na stupňoch víťazov v 11 krajinách sveta. Mojím kaučom, oporou, ako aj priateľom je moja trenérka Kristýnka Macková. Moja rodina stojí pri mne a podporuje ma. Na to, aby som bol aj naďalej úspešný, musím sa udržiavať vo výbornej fyzickej kondícii.
1 zlato, 4 striebra a 3 bronzy. Takouto parádnou bilanciou sa môžu pochváliť naši karatisti, ktorí na majstrovstvách Európy v Cirichu opäť potvrdili, že v tomto bojovom umení patria k absolútnej špičke. V kata bol úspešný aj Julian Enrik Smoliga, ktorý získal striebro. Športovec nadácie Talent Novej Európy vo finále len tesne prehral s Turkom Batuhanom 2-3. Jedna vlajočka chýbala, 3-2 som prehral proti Turkovi, takže bolo to také tesné. Som nesmierne šťastný, že som dokázal sa dostať do toho finále. Vďaka grantovému príspevku vašej organizácie som sa mohol zúčastniť medzinárodných zahraničných turnajov. Body z týchto turnajov ma posunuli v svetovom rebríčku v kategórii juniorov na 3. priečku a v senioroch na 51. Časť príspevku som použil na semináre pod vedením majstrov sveta, čo ma posúva ďalej a zlepšuje moju výkonnosť. Bez vašej grantovej pomoci by toto všetko nebolo možné. Ešte raz ďakujem.